Zvony Prešovskej grécko-katolíckej katedrály sú zvestovaním radosti, ktorú prežíva asi 500 000 veriacich grécko-katolíkov našej vlasti. Po 4 desaťročiach likvidácie a útlaku táto cirkev prežíva dnes slávnosť vysviacky svojho sídelného biskupa, jeho excelencie, monsignora Jána Hirku. Pane, Bože môj, ktorý si všetky anielské zbory a netelesné sily stvoril, nebo si vystrel a zem si založil a všetko jestvujúce z nebytia v bytie priviedol, a ktorý vždy vyslyšiavaš tých, čo plnia vôľu Tvoju a boja sa Teba a čo zachovávajú prikázania Tvoje. Vyslíš modlitbu moju a zachovaj verné Ti stádo, nad ktorým ustanovil si mňa, nesúceho a nehodného sluhu Tvojho. Po 4 desaťročiach perzekúcie a útlaku hlási sa grécko-katolícka cirkev k činorodému životu v podmienkach nástupu práva, pravdy a slobody. Stovky a tisícky martírov viery, čo zdvihli hlasy na obranu svojich práv, boli poslaní do vyhnanstva. Cirkev, ktorá sa hrdo hlási k odkazu svätého Cyrila a Metoda a toľko dala tomuto národu, nenašla slová lásky a pochopenia takmer celých 40 rokov. Grécko-katolícki veriaci sú vďační účinkovaniu 2 biskupov, martírov, ktorí trpeli pre svoju vieru v žalároch. Sú to Pavol Gojdič a Bazil Hopko. Svojou odvahou, láskou a neohrozenou vierou nadchli veriaci ľud v ťažkých chvíľach jeho života. Svojím utrpením a smrťou vydali živé svedectvo viery a oslávili vznešené meno Tvoje, milostivý Pane. Osláv ich za to svojou božskou mocou a vpíš ich mená do knihy svojich svätých. Keby som kráčal uprostred súženia, Ty, Pane, zachováš ma nažive. Oproti hnevu mojich nepriateľov ruku svoju vystieraš. Zachraňuj ma pravica Tvoja. Pán dokoná to za mňa, čo sa začalo. Dobrota Tvoja, Pane, trvá na veky. O niekoľko chvíľ sa začne v Prešove udalosť, na ktorú veriaci čakali mnoho rokov. Vysvetenie sídelného prešovského biskupa a reprezentanta všetkých grécko-katolíckych veriacich v našej vlasti. Pápež Jan Pavol II dňa 21. decembra 1989 menoval za sídelného prešovského biskupa doterajšieho preláta grécko-katolíckej cirkvi monsignora Jána Hirku.
Jeho osobným krédom a krédom jeho apoštolskej činnosti je pokoj a milosrdenstvo pod ochranou Márie. Spolu s veriacimi si prajeme, aby jeho čestný charakter bol lúčom, ktorý nám bude svietiť na cestách života. Incensuje hlavného svetiteľa. Kadidlo je symbolom oblačného stĺpa, ktorý sprevádzal vyvolený národ do zasľúbenej zeme. Kde sa oblačný stĺp zastavil, tam sa vyvolený Boží ľud utáboril a v Božej prítomnosti prežíval chvíle oddychu. Sme v Božej prítomnosti aj teraz. Archidiakon prevoláva k hlavnému svetiteľovi slová žalmu. Nech ťa požehná Pán zo Siona, aby si videl šťastie Jeruzalema po všetky dni svojho života, teraz i na veky.
Да благословит Тя Господь от Сиона и узриши блага Иерусалиму всегда ныне и присно и во веки веков. Monsignor Ján Hirka, kandidát biskupského svetenia, vyznáva katolícku vieru a do rúk jeho eminencie, otca kardinála, skladá prísahu vernosti. Čo veríš? Víruju vo jediného Boha Otca, Vседержителя, Tvorcu neba i zemli, vidimým že vším i nevidimým, i vo jediného Gospoda Isusa Krista, Syna Božia, jedinorodného, i že od Otca roždeného, prežde všich vík. Svíta od svíta, od Boha istina, roždená, nesotvorená, jedinosučná Otcu, imže vsia beša. Nás rádi človek i našeho rádi spasenia, všetšaho z nebes, i voplotivšaho sia od Ducha Sviata, i Márii Divy, i vo človeča sia. Raspiata ořezaný pri Pontinskim Piláti, i stradavša, i pohrebená, i voskreša ho vo tretí deň popísaniem. I vošedša na nebesa, i siďašťa odesnujú Otca, i páky hriaduša ho, so slávoju surity živým i mŕtvým, jehože carstviu nebude konca. I v Ducha Sviatého, Hospoda životvoriašťaho, i že od Otca i Syna ischodящего, i že so Otcem i Synom spokláňaje ma, i so slávi ma, hlaholavša ho proroky. Vo jedinu sviatuju, sobornuju i apostolskuju cerkov, i spoviduju jedino krešćenje, vo ostavljenje hříchov, čaju voskresenia mŕtvych i žizni budušťaho vika. Amin. Blahodať Boha Otca i Hospoda našeho Isusa Krista i Sviatého Ducha da bude s tobою. Blahodať Sviatého Ducha da bude s tobою, prosvišťajúšťaja i utvrždajúšťaja i vrazumľajúšťaja ťa vo vsia dni žízni tvojeja. Blahodať Sviatého Ducha našim smireniem proizvodiť ťa, bohoľubezníšaho Jereja Joana, izbraného episkopa bohospasajamého hrada Prešova. Jako sviat jesi Bože náš, i Tebi slávu vossilajem, Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, nyní prísno.
Svätý Bože, svätý, silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Biskupy spolusvetitelia sprevádzajú otca monsignora Jána Hirku okolo oltára. Tento úkon je zasnúbením s oltárom. V plnosti kňazstva biskup je ten, ktorý denne prináša obetu Ježiša Krista a sám sa stáva obetou v službe Božiemu ľudu. Otec kardinál, hlavný svetiteľ, odovzdáva biskupské žezlo, symbol pastierského úradu, so slovami: Príjmi žezlo, aby si pásol zverené ti Kristovo stádo. Poslušným buď oporou a posilou, neposlušných a nepodajných veď k náprave a skromnosti, aby cirkev žila v jednote a láske. Príjmi žezl, da paseši virenjuju tebi pastvu Kristovu i poslušajućim ubobudi žezl i ukripljenje, neposlušnija že i nepokarajući sja
ко исправлению, кротости и послушанию на праві, да в должности повинования пребудут. Nasleduje najvážnejší úkon, rukopoloženie. Týmto úkonom dostáva prešovské biskupstvo po 30 rokoch otca, učiteľa, pastiera, svojho sídelného biskupa. Božia milosť, ktorá nemocných uzdravuje a nehodných uschopňuje, ustanovuje kňaza Jána za biskupa Prešovského. A všetci spievame: Hospody, pomíluj, Pane, zmiluj sa. Izbraniem i spôsom Svätýšľaho prestola rímskeho Божественная благодать, яже всегда немощная, исцеляющая и недостаточная, исполняющая, поставляет благоговійного Єрея Йоанна, избранного по єпископа Богоспасаємого града Прешова, помолимся убоне, да прийде днань благодать Всесвятого Духа и рцим в свій. Biskup, nástupca apoštolov, je predovšetkým hlásateľom a svedkom radostnej zvesti Evanielia. Mírom Hospodu pomolímся. Symbolické kladenie evanjeliára na hlavu naznačuje, že duchovnou potravou apoštola je Božie slovo, ktoré dáva život, ako v lone Máriinom. Slovo telom sa stalo. Владыко, Господи Боже наш, законоположивый нам через всехвального Твоего апостола Павла степеней и чинов устав, воеже служити и литургисати честным и пречистым Твоим тайнам во святом Твоем жертвеннике, первое апостоли, второе пророки, третье учители. Сам, владыко всіх і сего избранного, і сподоблявшягося подійти евангельскому игу и архиерейскому достоинству, через рукоположение нас, соприсутствующих зди епископов и сослужителей, нашествием и силою и благодатью святого Твоего Духа укрепи, яко укрепил еси святые апостоли и пророки, яко помазал еси цари, яко освятил еси архиереи, и непорочно его архиерейство покажи, и всякою честностью украсив, свято представи, бо еже достойно быть и просить Ему, яже ко спасению народа, и послушать Тебе Его. Яко освятися Твое имя и прославися Твое царство, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки. Аминь.
Od tejto chvíle novosvetený otec biskup patrí do spoločenstva apoštolov biskupského kolegia. Otcovia kardináli, arcibiskupy a biskupy prichádzajú k nemu, vkladajú ruky a vyprosujú pre neho dary Ducha Svätého. My všetci, celá cirkev, zapájame sa do tohto úkonu, modliac sa jekténiu prosby. Príjmi Duch Sviat. Mírom Hospodu pomolím ja. Osvišni míry spasení duš našich, Hospodu pomolím ja. Blahostojany sviatých Božích cerkvej i sojedinení všich, Hospodu pomolím ja. O sviatejším vselenským archierej našim Joáni Pavli. Preto ti pripomínam, aby si roznecoval Boží dar, ktorý je v tebe, prostredníctvom vkladania mojich rúk. Lebo Boh nám nedal ducha bojazlivosti, ale ducha sily, lásky a rozvahy. Preto sa nehanbi za svedectvo o našom Pánovi. On nás spasil a povolal svätým povolaním nie pre naše skutky, ale zo svojho rozhodnutia a milosti, ktorú sme dostali v Kristu Ježišovi pred večnými vekmi. Jako da člověkoljubec Boh neskverno i neporočno jemu archierejstvo daruje, Hospodu pomolím ja. Ty sia nám od siakia skorby, hniva i núždy, Hospodu pomolím ja. Zastupy, spasi, pomiluj, sochrani nás, Bože, Tvojeju blahodatiju. Blahoslovenную, slávную Vladicicu našu Bohorodicu i prísno Divu Mariju, so všimi sviatým pomňanúvše, sami sebe i druh druha, i ve život náš Christu Bohu predadým. Господи Боже наш, понеже невозможно человеческому естеству божественного понести существа, Твоим строением подобострастный нам учители поставивый, Твой содержающий престол, воеже возносите Тебе жертву и приношение о всех людях Твоих, Ты, Господи, и сего явленного строителя архиерейские благодати, сотвори бити подражателя, Тебе истинного пастыря, положившего душу Твою за овцы Твоя.
pute vožda slepých, svít súštich vo tmy, nakazateľa nemúdrych, učiteľa mládencev, svitilníka vo míri, da soverši v duši vyrenia jemu v nastojaštej žizni. Predstane prestolu tvojemu nepostydno i velikuju mzdu príjmeť, ježe uhotoval jesi postradavším za propovidí Evangelia Tvojeho. Tvoje bojest ježe milovati i spásatiny, Bože náš, i Tebi slávu posilajem, Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, nyní i prísno i vo víky vekov. Amen. Olej je v biblickom chápaní symbolom hojnosti a pomazanie olejom naznačuje Božie vyvolenie spomedzi ľudu. Da namastícia i osviatícia hlava Tvoja nebesným blahosloveniem v čini sviatiteľstvím, vo imja Otca i Syna i Sviatého Ducha. Amen. Mír Ti. Da namastiacia rucisia od jeleja osviašteného i pomazania sviatiny, jakože pomáza Samuel Davida cária i proroka, tako da namastiacia i ukrypliacia. Nasleduje obrad odovzdania biskupských rúch a insignií. Hlavný svetiteľ odovzdáva otcovi biskupovi Jánovi sakos, symbol krásy duše preniknutej Božou milosťou. Nábederník, označujúci duchovný meč, ktorým je Božie slovo a modlitba. Spievame trojnásobné grécky axios, je hodný. Axios. Odznakom biskupskej hodnosti je omofor, ktorý spočíva na ramenách biskupa ako stratená ovečka na ramenách dobrého pastiera. A ja aj život dám za svoje ovce, ako Ježiš Kristus na kríži. To symbolizuje kríž, ktorý prijíma novovysvetený otec biskup. Axios, je hodný. Axios.
Axios. Odteraz si zasnúbený Kristovi a jeho cirkvi. Miluj ju ako tvoj majster a pán a buď jej verný. Otec kardinál odovzdáva novovysvetenému otcovi biskupovi Jánovi prsteň. Zároveň prijíma mitru, ktorá je symbolom zodpovednosti, že ako novozákonný Mojžiš povedie Boží ľud prešovského biskupstva do zasľúbenej zeme, k večnému domovu. Axios, jehodný. Axios.